začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Hoho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes u tohto videa. Dneska som nechcel točiť pôvodne žiadne video, ale vidíte, som v štúdiu, natáčam video. A je to taký vlog, ale nie je to vlog, že kde by som sa odhalil, to bohužiaľ taký vlog ani v pláne momentálne nemôžem mať. Takže takto. Ale čo sa týka odhalenia, keď ma chcete vidieť na YouTube, kto ma nepozná a chce ma spoznať akože z YouTube, a vidieť moju pravú tvár, tak nech stlačí dole, ide znásilniť tlačítko odber a na to, pokiaľ tam neuvidím, že tam tých odberateľov bude 1000 na jednom kanáli a na druhom kanáli to už potom nejako hypnem, tak a bude aj tam, ale to je najpodstatný Andy TV v tomto, než ten GTA TV. Keď tam bude 1000, tak uvidím a možno, že sa odhalím. Ale ako ja som sľuboval, že sa odhalím od tých 1000. A viem, či to aj splním, nakoľko svoje sľuby vždy plním. Takže uvidím, či moju tvár uvidíte v nejakom inom vlogu. Lebo nechýba veľa tých odberateľov, lebo už mám teraz 572 a stačí len 400, neviem koľko, dá sa to vypočítať. Ale ja si myslím, že by to mal vedieť z hlavy. Ale momentálne mi nejako hlava nepracuje. A čo to idem počítať na počítači, aby ste videli? To je blbosť. Však mám telefón. Ne, robím si srandy, dám to z hlavy. Takže 1000 odberateľov potrebujeme do môjho odhalenia. Zostáva ma im akože minus 572. Rovná sa 428 odberateľov, to nie je až tak veľa, podľa mňa. Tak ešte toľko odberateľov, keď tam padne a bude tam tá slávna tisícka, tak môžete čakať video, kde sa odhalím. Ale toto není podstatné, kvôli tomu netočím toto video. Štatistiky napíšem aj do videa, že prečo. Čo? Vy ste na toto video klikli, lebo je to vlog. V každom prípade tento vlog je zaujímavý v tom, že ja si kladiem už týždeň jednu otázku a zistil som aj odpoveď a nebudem ju prezrádzať na začiatku, pokiaľ sa o tom nevyrozprávam troška, že čo vlastne, o čom to je. Spravil som takú hovadinu totiž to minulý týždeň, dal som Instastory na verejnom profile, nedal som to na Andyseku, ale na úplne inom Instagrame, ktorý mi ani nepatrí, ale to je jedno. A hneď na to tam došla správa. To je jasné, že keď dáte hovadinu, že to tam dojde. A fakticky, ohľadom tej správy, nie je toto video dosť, ale je ohľadom tej somarine a upozorňujem v budúcnosti, aby ste takéto somariny nevyvádzali. Ale z pohľadu youtubera je to dobrá skúsenosť. Aj keď trošku so zlým motivom. Nie je to so zlým motivom, len proste. Len na základe toho, že si kladete jednu túto otázku, ktorá je na úvod tohto videa. A než zistíte pravdu, čo vďaka tejto otázke som ho samozrejme zistil, to nemôžem povedať, že nie. Ale bola to sprostosť, to musím uznať. A už v budúcnosti nič také bych ani nerobil. No. Dúfam, že žiadne na budúce nebude, že to bolo posledný krát. Ale neviem to rozkecávať. Otázku asi viete z názvu videa. A ja vám na to odpoviem až na konci videa. Takže počúvajte. No. Sám som si na túto otázku nevedel odpovedať, tak preto som bol stále presvedčený, že sám neviem. Ale skutočnosť je taká, že som si začal počúvať hudbu. Áno, hudba lieči.
a zistujete, že vďaka nej a podľa toho, čo tí interpreti naspievali, som zistil, že aj správnu odpoveď. Ale najprv som zistil, že ešte jak sa zistilo, že môj okres je najväčšia diera, takže pieseň Prievidza není až taká pravda, že najväčšia diera je Prievidza, možno mesto by mohlo byť, ale pochybujem o tom, lebo som zistil, že tam, kde bývam, je najväčšia diera a hlavne okres. Lebo je krpatý a nič v ňom není. Kraj je ako veľký, ale okres, čo z toho, keď okres je dosť malý a nič v ňom není. Takže fakticky, a je to na okresi celé, takže najväčšia diera je tým pádom Trnava. Nechcem uraziť žiadneho Trnavčana, ktorý ma sleduje a odoberá, ale v tomto prípade áno. A preto pieseň Prievidza, než sa dostaneme do záveru, je prerobená v mojom verzie a vám ju zaspievam. Najväčšia diera je Trnava a Trnava je výborná. Totálna diera je Trnava a Trnava a Trnava. Na veľko mesto iba hrajú, malé však len v krvi majú. Do veľkého sa na Bratislavu neznášajú, na všetko v nej nadávajú. Do Bratislavy sa ale tlačia, bratislavské veci sa im páčia, nočný život obchodná. Nočný život, väčšie platy, väčšia práca, lepšie platy. Najväčšia diera je Trnava a Trnava je výborná. Totálna diera je Trnava a Trnava a Trnava. Na záhrade niektorí hlinu kopú, zlatý bažan, šariš, gemer, topvar, slopu, aj birel. Potravu si dopestujú proti mafiánom protestujú. No. Do Bratislavy sa ale tlačia, bratislavské veci sa im páčia, nočný život, väčšie platy, lepšie šaty, väčšia práca, väčšie platy. Najväčšia diera je Trnava a Trnava je výborná. Totálna diera je Trnava a Trnava a Trnava. Dobrá riť je aj Trenčín. Piešťany, Nové mesto nad Váhom, ešte väčšia Poprad ako a Kešmarok či Prievidza nie je výborná. To je všetko. Originál znenie tejto piesne nájdete čoskoro aj na YouTube, akože tejto prerábky toho, tej Prievidze na Trnavu. A tam budete vidieť aj presnejšie údaje, že čo ako. Aj tie mesta, lebo ja som ich zabudol. Čo tam mali byť, že dobrá i. Ale dobre. Jak ju chcete, nahoďte mi aspoň 5 lajkov. Netýka sa to Trnavčanov, ale všetkých. Ostatných. A bol bych rád, keby tie lajky hodili slovanisti. To je to špeciálne. Hej, a fakticky... Áno, viete, že som od Trnavy. Mám rád všetky okolité mesta, jak Nitra, Bratislava, ale nemám rád Trnavu. Takže jedine z Trnavy mám rád futbal a to je celé. S tým sa aj mám čo chváliť. Hej. A z Nitry mám najradšej zase hokej.
To preto, lebo aj tí naši gladiátori nestojí až tak za reč, tak asi kvôli tomu skôr. No. Do Bratislavy sa len tlačia, bratislavské veci sa im páčia. Nočný život, pekné šaty, lepšia práca, lepšie platy. Najväčšia diera je Trnava, a Trnava je výborná. Najväčšia diera je Trnava, a Trnava, a Trnava. Ešte väčšia riť je aj Dub, Trenčín, Žilina, Liptovský, Poprad. Ešte väčšia je aj Zámky a Trnava, a Trnava. Kežmarok, Tatranská, Štrba, a Štrba, a Poprad. Ešte lepšia je Zohor či Malacky. Hustá a riedka stolica, a noga a skrúcaný. To je miesto Satinského a Lasico. Dobrá sranda. A hej. Aby sa to rimovalo. Najlepšia sranda by bola, keby to mohli naspievať oni, ale to je jedno. Na seba, to by bol vtip. No dobre. A teraz je tá otázka, vrátime sa do Bratislavy. A fakticky, čo som položil na video. A že či to tak je, alebo nie. Moja odpoveď znie nie. Nič nie je tak, jak to na prvý pohľad vyzerá. Ja som bol len zmetený, nevedel som čo spraviť. Nie, že bych sa nudil, alebo že by som chcel srandovať, ale fakticky len som nevedel čo. Nie, že čo so sebou, ale fakticky, že čo mám robiť. A zrazu som tam vyvesil takú hovadinu, čo fakt za to nestojí. Aby to niekto vešal, tak preto točím také varovanie, že ľudia, také hovadiny nerobte. A keď chcete vedieť presnejšie otázky, nepíšte mi to ani do komentárov, ale radšej na Andysek. A ja vám na to rád odpoviem. Že čo som vyviedol, nechtiac. Aj chtiac svojím spôsobom. Ale celé to začalo úplne z nejakej hovadiny totálnej, ktorá sa nedá ani riešiť. Takže tak. A fakticky ja som si povedal, že natočím o tom video len preto, že som vás chcel pobaviť a urobiť 13 minútové video pred hokejom. To je celé. A fakticky odpoveď znie, nie som. Je to celé zlé. Bohužiaľ. Má to trošku aj smutný koniec, ale ten prezradza nebude, možno, že sa to napraví. No, takže sa majte krásne, užívajte si život, čisto a bez riechu. A teda sa vás u ďalšieho videa alebo streamu, lebo ma porazí.